Vážení televizní diváci, vítáme vás při sledování 25. pokračování, teda 4. kola 3. ročníka hudobno-súťažného seriálu Našich 9. Protože se stretáme v novom roku 1978 poprvý raz, dovolte mi, aby som vám v mene svojom i v mene všetkých tvorcov programu poprial pre celý rok veľa zdravia, úspechov a niemenej príjemných chvíľ pri sledovaní Našich 9. Rovnako ako v predchádzajúcich kolách i v tomto štvrtom, sme vyhradili priestor pre hudbu a text najskôr postupujúcim pesničkám. Ponúkame vám ich v takom poradí, aké ste nám aj vypomohli určiť svojim hlasovaním. Kolekciu otvorí sovietská pesnička Mušketieri, ktorá si od jej prvého uvedenia získala už veľký okruh priaznivcov. I dnes vám ju ponúka Marcela Lajferová. Súmrak sa vkráda, v zákutiach spriada sieť dievčenských snov. A dievčenských snov. Lúč nočnej lampy obracia stránky, tancuje tmou. Tancujme s ňou. Hádam hneď ráno, húf z kostných pánov, páno z románov, sem trieli mi priam. A pre moje áno, si trúfne prísť k nám, on sám, môj pán, monsieur d'Artagnan. No nie. Monsieur d'Artagnan. Kde ste, ach páni, slávny a známy, kde šarm váš tá zbraň? Šarm naša zbraň. Váhate a zdá, veď z nás predsa každá chce podláhnuť vám. Už letíme k vám. Ste múdri a priami a česť svojej dámy, každý z vás brání aj za cenu rán. Dokor svoj z vás dámy, kdo chce byť sám, len sám, môj pán, monsieur d'Artagnan. Monsieur d'Artagnan. Athos, Portos, Aramis, D'Artagnan. Ha, za dôkaz prostý tých rytierských cností svoj úsmev snáď dám. Len mne, len nám. Tak vchádzajte bránou z dávnych románov a s priehrštím plánov mi núkajte dlaň. Kto pre moje áno si trúfne prísť k nám, je sám môj pán, monsieur d'Artagnan. Monsieur d'Artagnan, Monsieur d'Artagnan, Monsieur d'Artagnan, Monsieur d'Artagnan, ach, Monsieur. Monsieur d'Artagnan. Monsieur d'Artagnan. Monsieur d'Artagnan. Monsieur. Hello. Monsieur d'Artagnan. Monsieur. Monsieur d'Artagnan. Celoročné predplatné časopisu Rytmus po poslednom súťažnom vysielaní tento raz získavajú Ivan Balko Žarnovica, Kveta Oravecká, Spišská Nová Ves, Milena Sasinová, Sedlčany, Eva Mikulková, Malčice a Alena Bravanská, Bohumín, okres Karviná. Na štvrtom mieste rebríčku našej súťaže sa umiestnila slovenská pesnička Detský plač, autorov Pavla Hamela a textára Kamila Peteraja. Ustatá si, možno nespíš, unavené oči máš. Ustatá si, viem, že nespíš, by počuť detský plač. Zo spánku ťa často budím,
noci nad ním bdíš. Živý malý dětský budík, který uspat len ty vieš, len ty vieš. Pre tie oči, detské oči, pre tie oči vždy chceš žiť. Naučiť ho prvý krôčik, do srdca mu vdýchnuť cit. Pre tie oči, modré oči, dáš mu viac, než viem ja dať. Pre ten prvý detský krôčik, krásna mladá, dobrá ma. Krásna mladá. Pozná len na očiach ti dobro číta, pre svoj sen ti berie sen. Už tata si možno nespíš, unavené oči máš. Už tata si, viem, že nespíš, z izby počuť detský plač, detský plač. Pre tie oči, detské oči, pre tie oči vždy chceš žiť. Naučiť ho prvý krôčik, do srdca mu vdýchnuť cit. Pre tie oči, modré oči, dáš mu viac, než viem ja dať. Pre ten prvý detský krôčik, krásna mladá, dobrá ma. Krásna mladá, dobrá ma. Pre tie oči, detské oči, pre tie oči vždy chceš žiť. Naučiť ho prvý krôčik, do srdca mu vdýchnuť cit. Pre tie oči, modré oči, dáš mu viac, než viem ja dať. Pre ten prvý detský krôčik, krásna mladá, dobrá mať. Krásna mladá, dobrá mať. Krásna mladá, dobrá mať. Krásna mladá. Dobrá. Kolekciu gramofónových platní, ktorú pravidelne venuje redakcia obrázkového týždenníka Život, tentoraz získavajú Zdeňka Krumplhocová, Černúc, okres Kladno, Mária Chovanová, Pukanec, okres Levice, Jarmil Mierocký, Konice, okres Prostějov, Mirka Rosypalová, Chudotín, okres Olomouc a Daniela Plachá, Nitra. Ako tretia v celkovom poradí súťaže tohto kola sa umiestnila podľa vášho hlasovania známa juhoslovanská pesnička Diridonda. I dnes vám ju z orchestrom Miloša Oberuča ponúka Helena Vrtichová. Thank you.
keď je skromná. Diri, diri, din, di, diri, din, donda, úsme tvojim pierča rozmášne sonda. Diri, diri, din, di, diri, din, donda, láska vtedy krásna je, keď je skromná. Diri, diri, din, di, diri, din, donda, úsme tvojim pierča rozmášne sonda. Štvrtou súťažnou novinkou tohto pokračovania je rumunská pesnička, ktorej textár Miloš Dražil dal názov Taková je láska. V premiére tejto skladby sme v štúdiu privítali sympatickú dvojicu, speváka Jaromíra Majera a jeho mladú partnerku Zuzku Černu. Teď, když ti stojí v patách, já sám sebe se ptám, co říct ti, holka zlatá, jak já jí znám. Šťastná je i smutná, jak prázdný kůl a chutná ti, jak med i smutná. Tak to v lásce chodí, takovou jí znám, je zázrak i škodí, když přijde k nám, pak ti někam zmizí, snadný vítr svá, je ti rázem cizí. Do blízko stát je jako něžný kvítek, jak mámy měkká dlaň, když jednou navštíví tě, tak chráň jí chráň. I když stokrát poznáš výšku i pán, zas říkáš dál, chci mít rád.
chodí, takovou jí znám. Je zázrak, i škodí, když přijde k nám. Pak ti někam zmizí, snad jí vítr svá. Je ti rázem cizí, kdo blízko stá. Taková je láska, takovou jí znám. Je úsměv i vrázka, nejvíc, co má. No a je s ní kříž. I v tomto čtvrtom kole získala opäť najvyššie hodnotenie a tým aj miesto na prvej priečke rebríčka pesnička Zdenka Bartáka mladšieho a Jaroslava Macheka Spívání v dešti. Speváčka Petra Černocká vám ju tentoraz ponúka so sprievodom skupiny Kardinálovia. Jděte s tím deštníkem kousek dál. Nevidíte, že nevidím na noty? Heďte, kam padá dešť, kapka ta druhá tež. Klavír to není čbán, co když se si vývám. Prešti na klavír hrát, a dobře hrát, může podivím jen. Tím možná jsem klavír v pytě má stát, co víc si přát, skutku nepatří ven. Z písní jde v loužích, snad má malý byt. Svůj plán však velký, kam jít. Třeba do stromovky. Hrát písně touží, těch znám, myslí mlost. Snad virtuóz chce být. Heďte, kam padá, je tak mě napadá víc. Která k pomoci vás, snad vás neurazím. Místo pepile mám. Ale přesto to nebude jen tak. Předpokládám, že máte prostornou koupelnu. Samozřejmě, ale proč? Můj klavír si totiž zvykl na každodenní sprchu. Z písní jde v loužích, snad mám malý byt. Svůj plán však velký, kam jít. Já myslím, že už jsme se dohodli. Hrát písně touží, tě znám, myslím dost. Snad virtuóz chce být. Heďte, kam padá, heďte, kam padá dešť. Ať padá dál, kapka ta druhá dešť. Mám jí sám, klavír to není čpán. To vidím sám, co když se si vývám. Tam, co dělat mám. Pospěšte k nám, až naspívám, místo pepile mám, tak spěchám tam. V mnohých vašich listoch sa pýtate, prečo nie je program našich 9 vysielaný vždy v pravidelnom termíne. Je našou snahou dodržiavať pravidelný vysielací čas. Tento sa viaže na vysielaciu štruktúru, no napriek tomu sa občas stane, že dáme prednosť niektorému z mimoriadne dôležitých programov.
Následkom toho sa pravidelné vysielanie upravuje. Ďalej sa nás mnohí pýtate, kedy budeme opäť vysielať tie pesničky, ktoré sa so súťažou už rozlúčili. Odpovedáme. Rovnako ako v predchádzajúcich ročníkoch, i v tomto pripravíme nesúťažné prázdninové letné zostrihy, v ktorých sa určite ešte raz stretnete so svojimi obľúbenými pesničkami. A ešte mená troch výhercov malých platní. Je to Marta Kochajdová, 91906 na háč 29, okres Trnava. Zuzana Mišovičová, Demenová, číslo 180, 03101, Liptovský Mikuláš. A Jana Bačíková, Trebišovská 15, 829.00, Bratislava. Medzi štyrmi novými pesničkami mala odznieť v tomto kole i skladba Máš ke mne jen kroku pár, ktorú si pre našich 9 pripravila Naďa Urbánková. Ľutujeme, že v tomto kole spomínaná pesnička neodznie, pretože jej interpretka utrpela úraz a lieči sa v nemocnici. Chceme jej i vo vašom mene zaželať skoré uzdravenie. Veríme, že sa nám podarí privítať ju v našom programe už v budúcom pokračovaní. Trojicu nových súťažných pesničiek v tomto kole otvorí maďarská novinka skladateľa Jakoba Derdiho Spevák, ktorú otextoval Ľubo Belák. Autor textu nám ju ponúka so svojou skupinou ako prvú v poradí nových troch pesničiek. Dnes večer ku nám príde, vstáť bude spieť.
Celoročné predplatné časopisu Populár dnes získavajú títo diváci. Jana Čertíková, Sebedražie, okres Prievidza, Ján Snopko, Predajná, okres Banská Bystrica, Marie Vorlová, Jemnice, okres Třebíč, Bohdanová Viera, Hronský Beňadyk a Václav Jakubka, Stupno, okres Rokycany. Z rozsiahlej tvorby autorov populárnej hudby v Poľsku ponúkla nám do tohto pokračovania Helena Blehárová pesničku známej poľskej interpretky Marily Rodovičovej Kolorové jarmarky. V slovenskej verzii textu Emila Kunoviča má táto novinka názov Farebné jarmoky. Keď sa detstvo v diálke stráca ako autá rýchlych diálnic, márne volám, vráť sa, nepribrzdí za nič. Chcem spomienku, aspoň jednu, aj keď iné zvednú. Len tú jednu neposednú, ktorej farby nevyblednú, aspoň tú späť mi vráť. Farby dávnych jarmakov za Rómou storakov, za kliate slnkom šalé, loptu s ktorou hrával Pelé. Húpačku úžasnú, že deti úžasnú, keď se v mori času stráca, slza z očí sněhu ľáka, keď usínám bez pajáca, keď ma svet miest láka, keď už nemám s druhotou šperky, vrkoč s mašľou veľký a na strečej nôžke palác, vtedy vidím, že mi najviac hýbajú z konta strát. Farby dávnych jarmokov za Rómou storakou, indián s tupou díkou, srabce pestrých balónikov, záhadných šiatrov těch, cukrovej vaty srien, z kašmíru šatky, maminu svou sladký. Farby dávnych jarmakov za Rómou storakou, indián s tupou líkou, strapce pestrých balónikou, záhadných šiatrov cukrovej vaty srienko, z kašmíru šatky,
karamou storakou. Indián s tupou dýkou, strapce pestrých balónikou. Záhadný šiatrou tieň, cukrovej patisrieň, z kašmíru šatky. Maminu smel sladký. Cenu denníka Ľud na každý deň na celý rok venuje redakcia týmto dvom vyžrebovaným divákom. Jozef Juráni, Bratislava, a Eva Belajová, Orechová Potôň, okres Dunajská Streda. V poslednej súťažnej pesničke dáme príležitosť mladej bratislavskej skupine Elán. Ponúka vám skladbu z vlastnej tvorby. Názov: Dám ti všetko, čo mám. Dám ti druhové sklíčko, čo vo vrecku mám. Svet je nádherný, keď sa ním zo strechy pozerám. Dám ti zázračnú kriedu, ty mi neveríš. Na čo pomyslíš, sama na chodník si nakreslíš. Dám ti mesačný lístok len do mojich snov. Čo ja nenájdem tých pár slov. Dám ti falošný nápev, zložil som ho sám. Snáď ťa poteší, keď ti ho pod bránou zaspievam. Starú vázu prázdny rád, stratený kľúč bicím hodin rád. Názvy piatich pesničiek, ktoré sa vám dnes najviac páčili, nám pošlite na korešpondenčných lístkoch do 5 dní na adresu Československá televízia, Osmolovová ulica, Mlynská dolina, poštové smerové číslo 84101 Bratislava. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia. Dovidenia.